Takto feťaci okradajú ľudí. Čo budú robiť najčastejšie je to, že si vás najprv nájdú ako potenciálnu obeť a niekde sa skryjú. Či to bude za nejaký roh alebo do nejakej tmavej uličky a budú si na vás čakať. V tom momente, ako vy sa pozrite do svojho telefónu alebo prechádzate si popri tej stene, on na vás z toho rohu vybehne a pokým sa vôbec pamätáte, tak už vás drží za tričko a drží vám nôž alebo ihlu pod krkom. No ako sa tomu vyhnúť? Je to pomerne jednoduché. Ani sa nechcete dostať do situácie, kedy vám už niečo drží pod krkom. To znamená, už ako tam domov idem, proste je neskoro večer, je teraz skoro tma v zime, musím si dávať väčší pozor, to znamená, telefón mám v kapse, mám jedno sluchátko a dávam si pozor, hej, nechodím blízko k tým stenám a naozaj dávam si pozor a snažím sa pozerať do tých rohov, či tam niekto je, alebo celkovo proste dám pozor okolo seba, nechodím len proste ako slepá ovca rovno. A keď tam náhodou niekoho uvidím, že tam nejaký ten potenciálny feťák je, tak k nemu za prvé nepôjdem, a za druhé nebudem tam proste iba stať a čumieť na ňo. Uvidím ho a hneď si teda rozmyslím, že teda OK, pôjdem tou dlhšou cestou, zabere mi to o 2-3 minúty dlhšie, ale aspoň sa vyhnem potenciálnej hrozbe. Takže keď to budete dodržiavať a budete dávať väčší pozor, je to najlepšia forma sebeobrany, že sa do tej sebeobrany ani nedostanete. Pre viacej takýchto typov nás sledujte ďalej.